Centrum voľného času Holíč počas letných prázdnin organizuje tri tematicky zamerané turnusy. Prvý turnus letného prímeského tábora sa niesol v duchu indiánov a priniesol deťom veľa zábavy a nových zážitkov. Tento tábor navštívilo 32 detí vo veku 6 až 12 rokov, ktoré si chceli spestriť letné prázdniny. Deti na začiatku tábora dostali indiánske meno, ktorým sa počas celého tábora oslovovali. Ja sa volám Mako po indiánsky. Vieš, ako sa voláš po indiánsky? Sika. Ja sa volám Nuko po indiánsky. A ty ako sa voláš po indiánsky? Anači. Hľadali sme poklad, ktorý sme nakoniec našli. Bola to kukurica, pretože pre indiánov je kukurica poklad. Oblečenie, stany. Vyrobila som si toto tričko. Naše totémy, robili sme ich dvakrát. Raz sme to spravili, zmoklo nám to, tak včera to máme nové. Potom sme robili stan. Počas týždňa sa deti naučili hrať na indiánskych nástrojoch, pokúšali sa vykresať oheň pomocou kameňov, vyrábali si vlastné lapače snov, náramky, ale i ozajstné luky, s ktorými sa počas týždňa učili strieľať. Deti nám ukázali i indiánsku svadbu. Táto sa ale celkom líši od tej, ako ju poznáme my. Synovia sa musia ísť poradiť so svojim otcom, aj s náčelníkom, či so sobášom súhlasia. Neskôr musia preukázať svoju silu a odvahu v boji. Tým dokážu, že sú hodní ženy, ktorá sa im páči. Po splnení podmienok sa môže indiánska svadba uskutočniť. Váš najmladší bratr Akači sa chce oženiť, ale ty k tu musíme oženiť najprv teda. Centrum voľného času tieto prázdniny má pripravené ešte dva prímeské tábory s názvom Krajina čarodejníkov a vojenská misia. Návštevou týchto táborov je umožnené deťom trávenie prázdninových dní netradičnou a zaujímavou formou a nepochybne tieto aktivity Centra voľného času pomáhajú aj zamestnaným rodičom, aby ich deti prázdniny trávili zaujímavo a boli aj pod kontrolou. S našou kamerou sa ešte cez tieto prázdniny do Centra voľného času určite pozrieme. Pre televíziu Vivár, Natália Valachovičová a naši indiáni. Bakanohej!